Sonus Faber prichádza s novým modelom prémiového aktívneho reproduktoru. Moje meno je Robert Kubíny a dnes by som sa spolu s vami rád pozrel na bezdrôtový systém Omnia, ktorý doplňame do portfólia Bizaudia. Výrobca Sonus Faber je známy svojim prístupom k dizajnu reproduktorov. Aj v tomto prípade sa jedná určite o jeden z najkrajších kúskov v tomto segmente. Na výber budú dve farebné prevedenia, Volnat, ktorý ku nám dorazil prvý, a tmavší Grafit. Zároveň výrobca spolu s produktom prináša dva nové patenty. Prvý s názvom Senzo v podobe svetelných čiar, ktoré vás informujú o zvolených režimoch, a Crescendo, pri ktorej sa jedná o pokročilú technológiu spracovania signálu. Vďaka pridaným dvom širokopásmovým reproduktorom po stranách sa nová Omnia môže píšiť dimenzionálnym zvukom, ktorý je čistejší a ponúka širokú zvukovú scénu. Toľko na úvod, poďme ho rozbaliť. Reproduktor ku nám dorazil v takejto peknej krabici, kde v prednej časti sú vypísané použité technológie a streamovacie možnosti z rôznych hudobných služieb. Pribudlo už viacero ocenení a použité patenty. Vo vrchnej časti sa nachádzajú tradične brožúrky s návodom na nastavenie, krabička s príslušenstvom. Veľmi sa nám páči a oceňujeme, že výrobca ponúka stále možnosť ovládania aj pomocou diaľkového ovládania. Napájacie káble a redukcia na pripojenie ku analogovým zdrojom signálu. Dokonca môžete pripojiť aj gramofón s uzemnením. Samotný produkt sa skladá samozrejme z prémiových materiálov. Vo vrchnej časti je to samozrejme použité drevo s krásnou dýhou a ovládacími prvkami LED podsvietením. V prednej časti sa nachádzajú reproduktory, ktoré majú prekrytie z látky. Čo sa týka samotného audia, v tomto prípade je celkový výkon 490 W, akustický výkon až 108 dB. Jedná sa o štvorpásmovú sústavu reproduktorov. To znamená, že v prednej časti máme použité po stranách dva výškové reproduktory, dva širokopásmové, hlavne stredotónové reproduktory. Po stranách sú znovu dva širokopásmové repráky pre spomínanú technológiu Crescendo a zvukový prejav, ktorý je priamo až taký široký. Po otočení vidíme zo spodnej strany subwoofer, teda basový reproduktor, a konektivitu. Pripojenie do elektrickej siete, HDMI na pripojenie k televíznemu príjimaču, pripojenie do internetu pomocou LAN alebo Ethernet. Samozrejme, po pripojení na sieť a nastavení pomocou aplikácií Google Home môžete využívať služby ako Spotify Connect, Tidal Connect, AirPlay a podobne. Pripojenie externého zariadenia analogového, ako je CD prehrávač alebo napríklad gramofón. A v závere je tu prepínač na tento konektor, ktorý teda môže využívať pripojenie gramofónu s prenoskou typu MM. My si ho ešte ideme samozrejme zapojiť a vyskúšame si pustiť nejakú skladbu. Reproduktor máme už dostupný na našich predajniach v Banskej Bystrici, Bratislave a Košiciach. Zastavte sa u nás si ho vypočuť, stereo posluch nás naozaj prekvapil širokou zvukovou scénou a dynamickým prekresleným charakterom. V prípade, že máte otázky ohľadom tohoto produktu, napíšte nám do komentárov, radi vám odpovieme. Ďalšie špecifikácie pripájame do popisu a ja sa teším na ďalšie video.